Čaute ľudia, diváci, ja som nový natáčam, ideme Pets Go, je tam nový ako taký update, ako čo sa napovie, ja som tam teraz zlý, ja som to hral iba niekedy. Tak z tohoto videa budeme natáčať dlho, neviem prečo, ale chce sa mi. Tak som chorý, ako lajky, odbery, ideme na video, no to ako vždycky lajky, odbery. Prosím, ja sa chcem dostať ku 100. Ľudia, prosím, kúkajte, dávajte lajky, musíme sa dostať ku 100 alebo do 20. Všetko musíme dostať, aspoň 100, 10, musíme lajkov, aspoň 10 odberov, ľudia. Plus z tejto hry zlí, tak to každý vie. Neviem prečo, ale to hrám iba chvíľku. Mám tu iba mám iba trošku kúpené upgradey. Takto. Dáme preč. A tu dáme totok. No, tuto som ja. Som sa napočul, že nový Titanic je. Som ho chcel dať, ale to stojí 1 bilión, tak to by som nedal. Ale je nový Ghost Potion. Holiday Ghost Potion. Fú, koľko je vlastne hugeov? Vlastne ja to nemám, ja som hlupák. Mám utlhel. No, som chcel veľmi ku 10 odberateľom dať teraz, lebo sa mi to veľmi chce dať. Ja som pulinu a kúka a ja proste, ja som bože na bobo, ja som išiel hrať na Roblox a proste ja som chcel si pridať Doda, ja som pozrel na jeho friendy a tam hral, že Buba. Ja som neváhal a išiel som pozrieť na Pets Go. Ja som proste napísal, že Buba si to vážne ty, on povedal, že jo, sem a proste že som čo? Ja som nechápal vlastným očiam a mi dal niečo za free Pet Simulator 99. No Pet Simulator je tam, som není nejaký dobrý. A volám sa vlastne Jojo. Toto som ja. Jojo. Som tu, ako začiatočný natáčam. Si ideme toto kúpiť. Nie. Konečne Hoverbot. No a v dnešnom videu budem natáčať často, myslím. Každý deň možno. Ale keď nebudeme, nenatáčal som dlho. Nebudem ani, lebo budem chorý. Takže mám v pláne, keď budem chorý, no tak nebudem natáčať. Tak toto. Napíšte do chatu, že kto je Slovák na tomto videu. Slováci napíšte jednotku, keď počujete, a 2, keď nepočujete. Napíšte. Ale ja musím byť ešte ticho, lebo moja mama nič o tom nevie. Proste bola, že čo ti šípe, že mi poslal, že 39 sekúnd, 10 000 lák, to pôjdem. Typek má toto je zle. Ja, keď som hral proste keď som hral na počítači, mi tam padlo, že 800 miliónov, a že čo ti šípe, čo ti
kryda smrť. Čo ti dáva, ja som posledne chápal. Som mal God potion, že čo ti dáva. A teraz hrajem... Oj, daj sem. Sem. Čík. Proste ja som nechápal vlastne moči, mi padlo, že 800 miliónov. Čo som mal iba jeden. To mi dalo to som si sám kúpil. Neviem prečo, ale som v pláne získať hugeov. Keď sa vytvorí, keď prestanú vytvorí novú hru, tak neváham a zapriem vysielanie, ako budem natáčať a budem natáčať to videjko. Budem natáčať videjka. Proste budem natáčať a blablabla, také veci, ktoré púha. Možno budú aj nejaké robuxy. Čo? Typik má Angelusa dvakrát. 777 miliónov. Čo? Hop. Hej, parkourista. Hej, kamo, kto pozná Muna, napíše poznám Muna. Proste napíše čo na chat. Ja to potom pozriem, toho pozná. Ja ho poznám, lebo nenatáčam ja také veci nejaké zaujímavé, čo by som chcel. Nenatáčam Roblox. Hop. Skočíme hop, sme tu, ideme, aby som nepadol, lebo toto video, Ježišmore, toto video, no, jak sa to dá povedať, toto video, ja natáčam. Ja sám. A keď niečo započujete a už ja to za chvíľku vypnem ten stream za neviem koľko, bude to za 2 minútky. Počkajte. Bude to asi tak za 2 minúty. A ďalšie video bude opening nejakých potion. To bude za dlho, asi za 2 dní. Musím ešte získať nejaké potiony a také blablabla. Ale to by čo najlepšie, lebo najlepší má fúha, neviem koľko, ale má dosť. Rap. Ja som... Boha. No to je najlepší. Otangot potion. Som o to 29 bilión. Cik. A ja nemám ani nejaký som. Ja som tu. A ja mám... No, už to bude končiť, ľudia. Už to bude končiť. Tak, zdravím vás. Čaute, odbery. Dajte odbery, lajky.
všetko, čo chcem, zvonček, dať odbery, lajky, chcem hitnúť 100 lajkov. Ale neviem jak tak za tak dlho. No tak dávať odbery, lajky a čaute.